Hej, tak čau ľudia, moje meno je Volanda Zomen a vítajte u nového videjka. Toto videjko je len také kratučké, je to len prvý part, pretože teraz sa mi nechcem natáčať také hry, lebo mamka spí a nechcem tu kričať a pľačať a neviem ešte čo, hovoriť o rade, rozprávať. A pustíme sa do toho, tak mám tu 231 ako aj minule. Posputka. Ale hubičkový deň. Dám si potom toto. Vrbujeme na to arenka. Kysorances. Kokos vždycky ma dajú barevne. No máme tu něco nového. Co máme na poštu? Kolik 15 dal. To je zlé. Skúsime podzemok, aj keď nám to minulé nevyšlo. Ale dáme si tohle. Krásného bičaža. No tak to nedáme. Čoleče. Nič dneska. 4 huby, to je nič moc. Čo chcem? Ty kokos, sám neviem čo chcem. Ešte robot. Povratnosť, šťastie. Kúpime si toto. Šťastie potrebujeme. Šťastie je potrebné k životu. Stavička. Máme taký elík pre sebou. Cech. Ja nemám cech. Teda nevyhodíme z toho. Nebám. Riskneme. Risk je zisk. Aj keď nie vždy. Vadí. Fuck you. Teraz to... Nie, fuck. To... Fuck you. Jo. Takže tak. Ja si hospodku a týmto asi ukončíme. Aha, veď sme v hospode. Logik. 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. To je všimnúť. OK, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne tak odber, keď chcete, tak aj zdieľanie. No, dobre. Savana. Ale ešte som tu. Ale už nie som.